vámi všetky ďalšie videa, moje meno je Just for Play a po dlhej dobe toto je také video, ktoré nahradí celú tú dobu, ktorú som nenatáčal a som tu spoločne s Kai, no? Ahoj. Čurstie. Ja som Veverička. Tentokrát je to na Hypixel. Samozrejme, originálny server, keď nemáte originál pod zakúpený Minecraft, tak to nemôžete hrať. Poď, portni ma do hry. Ok, tak poďme, no. Ideme do insane modu alebo do normal modu? Normálne. Ináč hráme Skywars. No ne, ja už som ukázal tú tabulku. No ne, kamo, hráme úplne. A vlastne to máš, dobre. Normal mod, aha. Ale mohol si povedať. Čo? Jaké máš kity? Ja? Ja mám do toho armored, lebo som to vyhral. Ok, tieto dve česky sú moje, tie sú tvoje. Tie napravo sú moje. A to čo je dole a napravo je moje. Sakra, ja som padol dole, rýchlo. Jo, mám meč a bloky. To môže byť tvoje kľudne. To si všetko vykradol? Nič tu nebolo. Ale prd, ty všetko vykradol. Nič tam nebolo. Myslíš, že mám niečo na diaľku, s čím raz mohli zhodiť? Áno. Dobre, majú. Gule majú gule. Čakaj, ja mám gule. Ale ne, 12 mám, fakt. Si nečakal. Páč, ja som si myslel, že dve, ale okej. Au, on po mne hodí vajca. A gule. Ok, kašleme na to, sme prudkí rebeli, takže ideme hneď zabíjať. Tak čau, vole, ty si úplne pro noob. Kde si, vole? Ja sa tu killím s jednými typkami. A ja za chvíľku umrem, kamo. Kamo, tu sú za tebou a ty ich vôbec nezabíš. Kamo, oni ma zabili. Vole. Koľko má života? 8. Poď na tohto. Ja to dám. On má 17 života, tento Samuel to goldov. dá. Just for Play to dá. Jasne, že to dá. Vole. Máš goldový meč? Áno. Sharpness 2 a nezničiteľnosť 5, vole. Podskoč dole. Ne. Nebudem Skoč skákať dole do vody. Jabadabadu. Tam sú dobré veci. Kam ty si skoro skočil na hento? Poď zabij ho, zazadu. La la la, la la Presne tak. Ó, dobre. A teraz choď rýchlo do stredu a zober si nejaké diamantové veci. Koľko ty? Kámo, no tak toho je ešte veľa. Tam máš ešte ledrový chestplate. Hej, kámo, ty... Hej, skáč! Je tu jeden typek, pozor. Kámo, to zadí. On mi nemôže nič, tak akurát ma zabiť. No, dobre, sa pripravíme do ďalšej hry, rýchlo. No, dajme tomu. Opa. Dajme tomu, že si dáme ešte jednu hru. Jasne. Jasnačka. A už som si pustil nejakú pesničku, za ktorú mi nebudú žiadať autorské práva, vole. Aha. Ktorá je Niekto sa taká... kvitol. Ok, takže tieto dve česky sú moje, jednu máš ty dole, ok? Ja. Ale to budú autorské práva, kámo. Ticho. Ne, nebudú. Ale budú. Ne, to nie som jediný, ktorý používa túto pesničku, vole. No, ja neviem proste. Ja mám meč, ale mám vajca. Moje vajca. Moje. Máš iba dve. Tak počkám, my sa môžeme presrať takto. Kde? Máš krompáč? Nie. No tak sa musíme to preskočiť. No. Mám krompáč. No tak to prekop tam. Ty vole, aby sme sa to nemuseli zabíjať. Jaký som dobrý. Dobře, to by som ťa tak zhodil. No dobre, ale. Ne, choď preč, ja zhodím. Poď preč. Tak čau, kovadlina. Buď nám chýbať. Rest in peace, kovadlina. No asi to. Ok, priprav si meč, priprav si vajca, ideme na to. Priprav si meč, priprav si vajca, my to dáme. Ty si sem skočil, tak počkaj. Jakaj, ale oni tam... Čo máš, ty svine? Ne, on ma zabije, ty vole, ja som mŕtvý znova. Rest in peace. Že tu kradneš, ježiš, kamo tu nič nenájdeš, za tebou jeden, teď už ne. Už nie. To musíme byť vždycky prvý na strede, aby to bolo také, že... Hej, takže niekto musí mať VIPčko, aby sme mohli ísť to. Aby to mohlo preflyovať. No asi tak. Ne preflyovať. Áno, preflyovať. Ne, keď máš VIPčko, tak máš väčšinou tých Ender kitov. perly, áno, viem, ostatná, blablabla.
A tak to chodí, no bože. Tak čo už ty? Mám To je tvoja arcade. kýčka. Čo? To je tvoja kýčka, ja som svoju Ne, já kýčku. jsem vyhrál Nether Cage. Nether cage. No, Nether Cage. Ale nemáš ju nastavenú. Čiže si veľká krvilačná svinia, No, ale já ktorá nevím, jak se to nastavuje. máš nejaký meč, vole, Mám. tak si zlý. Hej, ale mám pro teba sekeru. Idem si postaviť cestu skovadlinu. Chceš sekeru? Áno, daj. No, máš. Teraz by tak spadla z vojdu. Ale Jaj, to by bylo ostrosť 1 na tejto na sekere. Ako pravý pán. Ideme hej, tam. počkej, máš bloky? Vole, z čoho asi stávam? Pozor, on tě shodí, máš malovajc. Malovajec. On má malovajec, presne tak. On má Malovajec. proste, idem ťa tak spektrovať, že... Když máš prostě malovajc, tak máš malovajc, no. Někdo tě shodí z vojcovej. Vole. Vieš, čo je hrozné mať na mobile Skype? Já to trošku chápem. Protože mám na mobile Skype, ale nejsem tam přihlášený. Nega. Henka mu pro parkour skill na tohto týpka, to je no, protože je to Magor a zabijem ho, tak hotovo. Jo, Máš Iron jedno Man. HP. Čo? Máš jedno Ne, HP. mám 2 HP. O, što to je? To chcú. Štvrté. Jak jsou ty boty? Air Maxi. Omg, já už jsem každá baba v okolí. Pozor na tebou. Omg, toto chcem, omg, toto chcem. Daj inú minihru, prosím ťa. Minihru alebo inú mapu? Ne, inú minihru. Minihru? Dobre, Daj ideme. tu, jak sa volá? Party Games. Party games ideme? Dobre, ideme party games. Ideme Party Games a tam dáme party. Počkej, ale já nevím, které to je. Vampire the Paintball, The Walls, Blitz. Vole, daj Mine lobby. Barčo. Jsem na Mine Lobby teraz. Tak daj Barčo. Mne to je jedno. Ne, ideme Party Games. Ty vole, čo mám ísť? Kde je to Party Games? Mega Walls, UHC Arena, Walls, Crazy Walls, ty vole. Tak daj Crazy Wolf. Ne, Crazy Walls ma nebaví. Potom Vyberá máme Fortnite, ne? si vyberavý typek. Ne, já jsem vybral typek modu. No takto. Game menu teda. Najprv musíš dať A to. ideme do Arcade Games a teraz tu si vybereme Party Games. Myslím, že by si mal vystavit v mojej party, či? No. Find Ja Party som- Games 3. Pripojilo ťa to? Ne, Ne? Ne? ne. Ideme späť. A poď na Arcade Games a Lobby 7. No, ja som na Arcade Games, teraz lobby 7. 7. Tak? Som na lobby 7. City. Tu som, skačem. Tu skačem, veverička. A veverička, kde je veverička? To je za tebou som. Tu som. Veverka. Poď za mnou. Alebo ne, ideme do Party Games 2, toto. Kde je toto? To Party Games 2, join toto. No, dobre. Nie, musíš to ty spraviť. Tak, to... Jo, si tu, uhu. OK. Iha. Jo. Hej, kámo, som to nějak prebukoval minule, ale teraz už nevím jak. A inak ja viem nejak na tomto, jak na Vampire, si načítovať money. Fakt, já jsem to ještě nikdy nehrál, ale. Pojď, prebukujem se tam. Ne, skoro. Toto je najlepší skin ever. Kde, ukáž. Kde si? Budeš to mať vo videu. Já tě nevidím, ty vole, ty jsi dole? Kámo, to je osel večera. To říci, co to je? Ne, to já neznašam toto. Čo sa tu má robiť, vole? Já nevím. Schovávať sa? Aha, máme vykraftit luk.
Ale jak to mám vykraftit? Aha. Pojď, já tu mám viem, čo kreatívu. musíme urobiť. Ja viem, čo musíme urobiť, ale je to mega ťažké. No tak hovor. Dobre, takže mám veci na luk. Jo, diamanty. Si na luk? Co ti dává? Jo, mám luk. A oni to už stihli dávno, no nevadí. To ti tam píše, čo máš vykraftiť. Čo? Mne to zožralo jeden ten. Daj mi to. To musíš rozbiť ty veci normálne ako rukou a potom si to musíš vykraftiť. Ja viem, hej, ale... Ja si to rýchlo všetko zoberiem, lebo som cheater, haha. Tak. Ja si všetko beriem, aby som mal všetko pri sebe, ty vole. Dobre, teraz som urobíte, mám už dávno luk. Tak. Ale ešte mám spraviť čipy, ne? Kámo, jak dlho to ešte bude trvať? Ja ešte... Ale neviem, čo mám robiť, vole. Ne šípy, máš urobiť luk. Však som spravil luk. No dobre, tak už to máš v pohode, ešte musíme čakať na tých dementov, ktorí to nevedia. Samo, nejsi jeden z nich? Nie, ja už to mám dávno v ruke. A mám dávno v ruke, ja si tu už berem iba veci na ďalšiu hru, aby som... Sakra, už to nemôžem ničiť, to je blbé. Aha, workshop už skončil, aha. What? Ne, toto je Flappy Bird, či čo to? Flappy Bird. Chicken rings. Ty vole. Ja som najlepší, wow, ja som najlepší, jak som byť prvý, ne, ja som to nedal. Nedal som to, rýchlo, ideme ďalej, poď. Daj, keď si dáš toto, first person. Nie first person, ale to... Hej, to bude lepšie asi. A to spomalilo, ne, ja budem druhý asi. Kam toto je F1, kam. F-chicken. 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 Ne, to je chicken jednotka. Chicken rings, oh yeah. To je chicken jednotka, kámo. Chicken jednotka forever alone. Keby sa toto dalo aj na vanilo. Jasne, nasadíš na kura a budeš tu jazdiť na ňom. Ty vole, ja som sa... Poď, ja budem druhý, poď, druhý budem. Ty vole. Jeden ma veľmi silno dobieha, to sa mi nepáči. To nepáči sa mi, poď kámo, poď. Jo! Som druhý. No ja som si to takto celé obišiel, aha. Ja som druhý, čo to je? Lagy, mám lagy jak prdel. Co to je? Čo mám robiť? Co to je? Aha, lab escape, máme zdrhnúť to. Čo? Aha, máme sa kopať. Tyvado, jak mi to seká. Som pravý vanila hráč. Si ja toto dám raz, dva. Vole, to dám. Bang, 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 bang. Kde si? Úplne dole. Čo, nemôžeš? Co tak? Cheaty. X-ray, Kilaura. Trojklik. Boha, ja to chcem vyhrať. Ja. To mi nejde. Úprimne. Ne, celkom. Boha. Poď. Kop, Steve, lebo ťa zavraždím. Nejaký Steve, ty máš toho Just Play, ne? Just for Play. Steve. Čo? Oni sú už dole, ja som... Vole, koľkatý som? Ja som bol koľkatý. Som bol štvrtý. Neviem, čo to je? My musíme... Aha. Big Run. Nie. My musíme strieľať prasata, čo ti dá? Ja viem. Ja strieľam prasce. A ja strieľam prasce. To ešte nikto nezažil toto. My sa musíme zabiať s prascami, chápeš to? Mám 3 hápka. A mám 3 hapička, každý má 3 hapička. Niekto mi strieľa bloky, pomôcť. Čo máme robiť? Ja som vo vnútri v aréne. Ahoj.
Jo. Jak ho mám zabít? On mi vyžral kill. Já jsem umrel. Ty vole, jak to všetko tak dáva, jak Gravity Gun na tomto, na Bedwarse. Gravity Gun na Bedwars. No? Gravity Granát, tak? Si nevidel, že Gravity Granát. Růžová úca. Prezident. Viděl jsi ty videa od tohto? Od MRTNT? Tak tam je ta ovca taká. Já jsem tam umrel, já nevím ani jak. Vole. Rocket jump. Jak v telku, rocket jump. Já nevím ani kdy, klikám prostě věř. Vole. Hej, já tak trošku tiež, lebo já nikoho nevidím. Já vidím iba výbuchy a prasce. A meso. Ja som vám vôbec zrobím, máme zabíjať tých hráčov ostatných, alebo... Jome. Já jich střelám do tělu, to prostě víš, jak taky pravý pan. Dal som si kill? Dal som si ďalší kill, čo? Kamu, ja som prvý. Co ti dává? Don't kill me. Já se dostanem vonku z arény, kamaráde, jak taky pravý pán, ale... Nemáš, to sa nedá. Ale áno, môžem. Ja si takto spravím dieru do steny. No, a už mám dieru v stene. Jak pravý pán, teraz vyletím. A ja som ho umrel. Jo, mám 12 killov. Vidíme. Je možné, že budem prvý. Chudáci buildery to budú opravovať. Jo, som prvý. Nie, si druhý. No, ja som prvý. Druhý. No, mi to napísalo, že som prvý. Nie, krava. Mám nižší trávu teraz. Či nawet trávu musíme ničiť. Ňam. Všetko to neničia, to svinstvo. Kto má nuker? Ježišmere, jak to? Ja mám iba 119. Mám 134 a ďalej. Čo? Musíš sa s tou kravou rozbehnúť a začať ničiť. Všetko. Keď ti vojde do cesty, ale... Ja viem, ako to asi robia. Takže zaplaťte za kosenie, No, nasadnete na kravu a idete. Nechcem 3 hviezdy, ja chcú všetko, čo mi príde pod nos. Ty vole, jak to mám všetko doničiť? To znamená... Dá sa všetko. To s tou neviem. Ja som 5. Z kraví, vieš, a táto ovečka... Ovca to vyhrala, no jasne, že to je ovca, ne? Čo je to tu, Dragons? Není to parkour, že? Snadno. Čo? Aha! Aha, ten tečka, jaj. Môžeme sa odrážať? To by si chcel. Kde to vybuchová? Aha, on sa takto strieľa. Prečo mám len pol HP? Ja mám náš pol HP. Chápeš, aby nás to zabilo. On to práve na schválne ničí bloky, aby nás to zabilo iba výbuchom. Ja som mŕtvy. A ja. Dojdeme sa respawnúť. My sa len na to pozeráme, vieš, jak to pomalinky letí. No, ja idem do tej lodi, aby som bol rebel. Ideme po nich strieľať. Strieľajte! Tieto kanóny vyzerajú divne. Tak tam vo vnútri nič není, ani voda, ani tento. Mňau. Čo máme robiť tu? Ja neviem. What? Aha, máme sa vyhadzovať odtiaľto. Fajn, takže máme Fish of Knockback a máme sa odtiaľto vyhadzovať, takže... Fish of Knockback. No tak, máme Fish of Knockback. Kde sa to tak volá? Fish of Knockback. Baggy, Ja som tretí zatiaľ. baba. Ne, už som, neviem koľko. Vypadni z arény. No asi tak. Vypál z arény, nemáš právo byť na tomto svete. Nemáš právo sedieť. Bylo asi tak. Kam som ťa vyhodil? Nemáš právo sedieť. Sedeť, neseď, ale kať a ser, nemáš na výber. Kamo to bol aký rym? Ľudový štúr si pravý ľudový štúr.
Hej, ľudový čtur. Bam, bam, Jo, bam. mám 30 skore ináč. Je 22. Niektorí majú 31 40. skore. Ja ťa vyhadzujem, kámo, stále. Fish Kámo, on oni ma tu fire. vracujú, no môžem. To vyhral? Zase off-ta? Off-ta? Čo máme tu robiť? Aj, PvP. Ja Ja sa... žijeme na prasa, tak to strašne posrám. Wow, jak praví Ok, rytieri. my držíme spolu. Jak praví rytieri. Ale čakaj, tie prasatá idú. Alebo robíme si predel, zabijeme každého, koho uvidíme. Ne. Ja neviem nikoho trafiť. Ja len zdrhám. Nezdrhaj, ja ale nikoho neviem trafiť. Ja idem späť do baštalky. Nie, nebudeš ma zabíjať. Au, ma zabije, no. Na tých prasatách to je tak trápne. Veď ja ho neviem ani trafiť. Ha, si v rohu. Motokári. Ja som mŕtvy, Ježiš, toto je asi najhoršia hra na svete. Potom pôjdeme Party Games 3, lebo to je... Ne, potom pôjdeme to... Vampire. Ne, to som ešte nehral, ja by som si dal ešte jedno Party Games 3 a potom by sme mohli na to Vampires. Ty si mŕtvy? Jo. Oho, koľko ty si? Ja neviem. Koľko máš hviezd? 0. 0, ja mám 7. Už sa tam naháňajú jej dá. Ja som PvP master, vieš, ja mám 7 hviezd a toto je prvé PvP. Jak ho zabili, teraz zabili dvaja. Mňau bola. No, ja som 7, mám 1 hviezdu. Ne, my ideme jazdiť na koňoch, kámo, to je najťažšie. Poď rýchlo a sa dostaneme čo najďalej teraz. Ne, toto sú dosti, ja neznášam dosti. I love him. Ty si druhý. Ja to dám. Jako právý pán. Jo, ja si to dám dopredu, takže ja som najlepší. Opa. Čiže ma predbehol špína jedna. Jo, som tretí. Ideme ďalej, kluci, rýchlo musíme mu zdrhnúť, lebo je to kripel. Kripel je pravo za tebou. Vole, vyžral si mi to. A môj Batman, koľko je tu kôl, ty vole? Jak pravo ich dostil. Ja som... Jos. Ty vole, ty počkaj, kámo. Je to dosti mám rád. Však je to easy peasy. Ale ty si z Talianska, ty rád hráš na konisa. Kámo. Niekto nás predbehol obidvoch. Tam budem štvrtý aspoň. Budeš hrajkať na dobytku. Hej, presne tak. Teba Kone dobytok hlavne. ale teba treba posadiť na kravu a ty už proste jazdíš. Fantastic. Vole, to koľko kódorí. No, asi 4. My name is My name is Jerk. I'm from Russia. Kámo, tento má prebehol, tento Alex. Ej. Ejha. No, asi tak. Ejha. Počkaj ma, Alexej, lebo ťa kopnem. Počkaj, Alexej, lebo ťa kopnem. Nemôžeš sa zhadzovať s koňou? Ne, bohužiaľ. Ja som to skúšal. Ja nechcem byť štvrtý, ja chcem byť prvý, alebo druhý, alebo tretí. No. Čo? Mal si skočiť na tú stenu? Si máme akože prebodnúť lukmi, hej. Hej, kámo, teraz máme strieľu po tých zombíkoch, to si robíš prdel. Jak kačičky bola. Toto si pamätám, toto bolo na nejakej mobilovej hre. Ja som ešte nič netrafil, kámo. Ja jedného. Tentečko tam mal. Tentečko! Ja netrafím ani tých normálnych. Dobre, trafil som jedného. Ale ja nejsem taký dobrý lučišník. Sice hrám Bed Wars, ale nejsem tak dobrý lučišník. Skeleton! Jo, Skeletron Prime. Asi moc hrám Terrarium. Niektorí tam vole trafajú, že 23. A vieš, ja tak len 6. Ja len 6. Ja len 6. Ale keď trafíš toho s TNTčkom, tak to máš 10 kg. Jak pachavý pán. Ja chcem s TNTčkom trafiť. Ja ani neviem, kde strieľam. Teraz. Čo niekto trafil TNTčkara? Ja chcem to zlatého zlaťaka. To je môj.
Ne, vlezol mi do rany jeden. Nie, další. Jo, trafil som. Zlaťák. A někdo zabral. Trafím zlaťáka, pojď. Netrafím. Je moc ďaleko. Aspoň nějakého skeletrona ještě. Ne, trafil jsem zombíka, Milo. O milimetr jsem se netrafil. Já jsem ho dal. Kairo. Jo. Kairo. Ano, Kairo. si vedla mě, kámo. Čekaj, to řekl. Jo, jsem třetí. Kairo. I'm a Batman. Kairo. Ne, teraz ideme toto Vampires. Počkej, Vampires. Ma to nebaví, prehral som. Tak počkej, já si otvorím zatiaľ toto, lebo môžem. Ne, nemôžeš. You found a mystery box. Tak si ho idem O, otvoriť. to koľko ich mám? You must VIP. A teraz mystery box, ne? VIPčka. Boom. Čo je tam? Ukáž mi. Ja musím mať VIPčku na to, aby som to otvoril. Ja otváram mystery boxy, aha. Pán. Koľko ich máš, ty vole? Ja ich mám ešte 3. Boom. Čo tam je? Spadlo. Come on, zombie pet. Kamo, ty máš zombíka malého. To fakt? Áno. Daj si, že collectibles. Čakaj. Daj si tú kosť, pet. Tam si to niekde mal. Kamo, mám ovcu. Ale neviem, kde je. Kamo, mám normálne ovcu. Nejaký Really? I have ovca. Best to set name. OK. Čo tam mám? Ja potrebujem VIPčku na to, aby som to spalnul. Common D head. No to nechcem. A ešte posledný. To je ten Holiday. Holiday mystery box. Kto lieta? Co tam je? Ja chcem. Čo tam je? Legendary Santa Sweethead. Áno, to si daj, buď Santa. Idem Santa. Daj si čestku a daj si tam, že head s diamantou. Čo to je? Čo je? Ježišmaria. Prečo ma naháňa ten zombík? Prečo, čo? Ne, ty si zombík práve, že? Čo? Ja vidím teba ako zombíka. Čože? Ja som zombík. Áno, ty si zombík. A vlastne ty to vyzveš s rukami. Hej, a kde máš to malého zombíka? Ideme, toto si idem dať preč, lebo to ma nebaví. Morps. Nebaví to po? Ja mám bodky. Tak, som ja? Daj si santovskú hetku. Headky. Bird head. D head. Nechceme. Budeme taká dvojka, že... Počkaj, budeme taká dvojka. Som astronaut. Hej, ty si daj santovskú hetku a ja budem mať takúto zakrikovú. Ja som tvoj žalúdok. Ale nečakaj, ale... Aha, tu kosť, tu je to. Pet. Kde mám? Kde mám peta? Počkaj, čo si ako... Ja musím mať VIPčko na to. No ja musím mať VIPčko, ty vole. Čakaj, Ty vole, tak si dám toto vole. Ja nič nevím. Daj si toho zombíka, to vyzeral dobre. Ešte to je, Daj si toho zombíka, to vyzeral dobre. Morph? A mám nejaké morsy, asi niečo. Aha, o 8 minút. 8 minút si to môžeš dať až? Tak Mhm. poď, ideme to vampír zase. No tak poď, ideme Vampire. Alebo ne, ideme ešte Party Games 3 a... Ne. Ne. Poď Vampires a potom to už ukončíme. OK, jak co tu creator? A tu to nemažím si to? Nemažím, sakra. Poď už. Počuješ tu strelbu v pozadí? No. Nehraj Counter-Strike. Či blbosť Counter-Strike, Call of Duty. Prečo? To je tak krásna hra. No poď už. No ale... Ja vlastne... Game menu a kde je to Vampires? Čak. To je tá hlava. Ja tu som Crazy Wolves. Aha, Vampír Z. Vampír Z. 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 Na jakom si lobby? Ja? Neviem, ale pripoň ma tam, to môžeš. Poď na lobby 3. No, som, pripoň ma tam. Počkaj, ideme, takže... A tam neviem hrať, ok? Čože? A Takže ja ťa to naučím, poď už.
Dobre. Keď budeš človek, tak keď si otvoríš ten luk, alebo čo to je, Fajn, ja som vampír. jak vieš? Ja som si dal ako... Že ja sa chcem spawnúť. Ale keď sa spawneš náhodou ako človek, tak otvoríš ten game menu a tam musíš stlačať vždycky na ten zlatý nugget. Aby sa ti našitovali peniaze. A to je vlastne aj ten háčik, ktorý tento server nedomyslel. No, čo si? Vampír som. Nezabijaj. Ja som človek, Dobre, kde som? Ja neviem, kde som. Budova? Nie, to není budova. Kde som? Ja sa budem držať pri tých Ja diamantových. mám na to klikať. Ten nugget. Ja klikám na tie nugetky. Zlaté nuggetky. Že nemám dosť coinov. A jak to, že ho nič nevidí? A to není ja vás nevidím, ja to nevidím. Som blízko, ja to cítim v kostiach. No, ja cítim v kostiach, že sa mi točí hlava. Aj tebe? Áno. Mám si to plnil ambicie. Tak počkaj, ja idem na trickstep. Trickstep ne. Hej, ľudia, sorry na trickstep, ideme radšej backstepy. Normálne, ako v TF-ku. Pomoc! Kde si? Jak ich mám zabiť? Jak zistím, že ktorý je vampír? Au. Vampíra zombie je niečo iné, alebo? No áno, vampír zabíja. Nie, sú blízko. Cítim to. Hitujú ma. Cítim to, boli to. Vole, oni kde idú? Títo kempiť. Kempíme. Víte, to ja som ešte nikdy nehral, jak to mám urobiť, ty vole. Jo, ja som tu s jedným typkom, ktorý má diamantové plnenie, čo? To je aká blbosť. To niekto nechal nejaké vecičky. Lebo vampír niekoho zabil. No tak ja si dám tento ironový meč a som v pohode. Čo, to je vampír, zabijem ho. Aha, ne, to je normálny hráč, aha. Kde si? Ja neviem, ja som sa hitol na kaktus. Shit. Nie, nenechávajte ma tu. Čo ma zabíja? Au, to je vampír. Nie, prosím, nenechávajte ma tu. Asi, au. Kámo, my jak vidíme? Nie, nenechávajte ma tu. To, že my takto vidíme až. Jo, našli sme nejakú hrobku. Hej, ty vôbec hráš tuto? Nie. Si mŕtvy? Nie. My sme v hrobke nejakej. V hrobke? Tak počkej, idem vás tam zabiť, kde ste? Idem si tam čitovať peniaze. V jakej ste hrobke? Nehraj tam Call of Duty, ty vole. Nehrajem. Si to čitujem peniaze. Jak ty to čituješ peniaze? Ono to dá. Pozerajte. Mám 305. No, mne to nejde, takže ako... Wow. No, 100 je lepšie vyskakať. No, už mi to nejde a mám koľko? 300 a drobné. Máš 300 drobné, dobre. Taký si parkourista. 315, to mi vyjde tak akurát na tento krásny Čo na tomto? ironový set. Sharpness 1 iba, to sa by strán. Ja si dám celý takýto krásny ironový set. Vyzerám úžasne. Ostalo mi 215 na nejaký meč. Ale v jakej hrobke ste? Ja vás chcem zabiť. 500. Prosím, rekni mi, v akej si ty hrobke. Aby som ti mohol rozříznúť Ohnivá moc a ostrosť 1 som si kúpil meč. Skopeš. Super, to ma nezaujíma, pretože ja mám nejakú slzu a idem ťa s ňou zabiť. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Chápeš, slza, ta skupina. Áno. Neboli hogy. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Vím, že ne, nevím to. Super, ideme ťa zabiť. Ha. Ale kde si ty vole? Chcem ťa zabiť. V jakej si hrobke ty vole? Ajaj, niekto tady je. Je tady Hogi. Niekto Tím tady blíž je. k tobě, tím si dál. Vím, že Tu je niekto? náročný. Strácím hlutu záruční. Tererere.
To by bylo si copyright, nevadí. Vyhráli jsme? Nevyhráli jsme. A prostě asi. Kde jsi? Kámo, to jsou zombici Ne. s brněním, to je všechno fakt. Nie, Yeah. nejtněž má. Yeah. Yeah. Ty vole, Fíha. kde jste? A tím, že jsem dostal iba železný čistý, to si robíš zo mňa prdel. Musím si teraz kúpiť kvôli tomu, že som to išiel zobrať. Si nemôžem kúpiť nič, vole. Jaké jste rok? A potom nedáva to zmysel, keď máš 800 coinov, si kúpiš 1000 coinov. Dostal. Dáva ti to zmysel? Ne, ale jaké hrobky jste ty vole? Nic sa nehovorí, vole. YOLO. O, ja vidím. Také záblesky. Chvíľkové. Mám vás. Ne, Masakra, nemám nemáš. vás. Umrel jsem. Nemáš nás. Umrel jsem. Ty vole, je tady niekto. Kde je ta pyramida? A tu je. Jdem do ní. Áno, v tej pyramíde možno. Já nevím, jestli tam, lebo tam boli, počkej, to je jiná pyramida. Ups, trošku veľa. Tí diamantáci. Tam, kde sú tí diamantáci, tak tam som aj ja. No tak tam už som. Tak počkej, vylezem hore a idem z hora na vás. A tam si, ahoj. Nikoho som hitol, nejakého vampíra. Ale počkej, ty ma nemôžeš vidieť normálne, či? Nie, ale keď si blízko pri mne, tak áno. Pomoc, kluci, já nejsem vůbec vampír. Já nejsem vampír, kluci, pomozte mi. Pomožte mě. Nie. Horí ti. Bu. Som vampír. Aha, máš to. Bedform si kúpim. Čo to si můžeš kupovat? To se robíš prd. A Healboss. A ideme. Ty vole, tak to by som chcel vidieť. Flaming Arrow. Tu je jedna pyramidka a vy budete v tej pyramidke, lebo sme prechádzali cez vodu. Áno. Tady ste vole, to... Sharpness 1, No pozabím. akože really zabili iba tu na, kde žiadny proste zombici nič. Au, zabil ma. Já mám ještě... I gonna kill him. No. Hey, no. Ty vieš, koľko musia mať money? Instant health, vampiric regeneration. Healboss. Som si kúpil Healboss, to vole. Healboss. Command zombie activated. Ja ho nemôžem hitovať. Aha, lebo lietam. I am Užíva flying. 5 přeživších, chápeš to 5. Ja ti dám přeživšího. Nakupuje do prdele a už budou mrtví. Peekaboo! Vieš, čo je najlepšie? No, Keď tu začnú avkovať. to si naj. I am home, honey. Fire in the hole, vole. Tie zvuky tých výbuchov v pozadí to najlepšie. Fire in the hole, vole. Zabijeme. Pojď, zozadu naj. Ne, on se bude otáčet, sakra. On ma nevidí. Shit. Tak ma vidí, okej. Pravý pohľad vampíra. Tam ideme. Pohled vampíra. Teraz nejak, ak sa ku nemu priblížim, tak bude počuť taký vykrik, taký divný vykrik a tu budem mu ja kričať do uška. Násilňuje mne. Aha, teraz za chvíľku to pôjde. Toho je ten vykřik, to je to půjde. Ono to kašle. O, oni sú skeletoni. To je zlé. Oni sú skeletoni. Prečo sú skeletoni? Pretože som im to tak dal, lebo to je tá skeleton aura, vole. Skeleton Jak mám spawnuť tých zombíkov, ktorých som si kúpil?
Otázka každého človeka. Diamond baby. Run! Run. Ne, to blbé dieťa sa zabilo. Ja som ho... Diamond baby. Oh my god, my baby is diamond. Yeah, in the diamond shiny money. Diamond baby. Jaký to má zmysel? Hello, my name is Diamond baby. Skáčeš, Aj. OK, tak to spravíme. keď skáčeš. Mám iba... Som krásny. Mám 55 krvi, chápeš to? Mám 23. Ideme si čítať. Diamond baby spawn! Dobre, nejde to. Diamond baby. Ale, jo, Diamond baby, jo, Diamond baby. Diamond base, yes! Dal si to? Mám win, ja som zabil jedno. Jak som sa toho zlakol. Ideme. Diamond base. Pohľad jak z kamery, nie, prosím, nezabite. Prosím, nie. Som dobrý. To som sa dostal späť, jo, zabil som tohto, tu určite bol. Where is my diamond baby? Neobzerajte sa, ja sa tu Kamo, len tu sú také tie dohylujem. veci, dobre? Ty vole. Hovoril som im, že nech sa neobzerajú. Behind you. Prečo to je človek? Behind you. Prečo tu je niekto, ktorý vyzerá ako človek? Prečo nemá takú hlavu ako mám ja? No, to je otázka, Lebo to je votrelec. Jo, Ja to- kámo, určite. Ja to Ty viem. vole. On je votrelec, ja to viem. Ty si na to Ale prišiel. to cítim kosti. A pustím mozek. Mám 4 veci, čiže 4 krve. 4 krvinky. Jo, man, good time in the evening. Aha, tam je jenom písek. Bubu. Kde sú tí kriply? Ja som priamo za nimi. Aj, zbadali ma. OK, toto už nedáva smysel. Není to zase také ťažké zabiť vampíra asi. Ne, není. Ale zabiť človeka je asi ľahšie, keď máš Diamond Baby. Áno, jednou ranou ho dajú dole, šarpne späť, vieš. Full enchant meče. No chápeš, to je úplne jednoduché. Easy peasy. Diamond Baby. Ti nepomôže. A kde sú tí kriply? Traja. Však tam sú furt. Ne, tam už ich to není. Ja som všetkých vykylil. A bol tam iba jeden typek, ktorý tam snažil sa strážiť, no. Však tam sú traja furt. No nejsú, ja ich V tam tej nevidím. hrobke. Hej, kamo, nemáš X-ray teraz by sa hodil. Nie, ja som v tej hrobke. A zbadali ma? Hovorím, sú tam traja. Pyramíde, nie? Ty ideš asi, áno, asi ideš v tej nesprávnej. Nesprávna hrobka, nesprávni ľudia, vieš. O. A ľudia vyhrali. Lidé to vyhrali. Ale jaká tma, ty vole. Wow, nice. Ice. OK, tak ideme to zastaviť, ale v ktorej? Poď, lobby selector 2. Ja som si bol. Lobby. Daj lobby selector No, ja už som stop. a daj lobby 3. Chod do pardele. Ale tu je prázdne, poď tu. Ukončiť. Toto je. Poď sem, kde si? ty Lobby vole? 2. Ne, lobby 3, lobby 3. Poď za mnou, ty kriple. Poď sem. Sem musíme ísť do privátnej hrobky. Puďa. Poď sem. Sliepka, ty vole. Sem. Aj. Nie, nechcem lobby selector. Ty teraz dáš Alt F1 a dáš takto. Nastavíš si to a ideš troška dopredu, aby ten stĺpík bol čistý. Vieš, lebo to stĺpky našťastie. Dobre, ideme? Aha. Ahoj, moje meno je JasperPlay a vítam vás v ďalšieho dílu po veľmi dlhej dobe. Som tu spoločne s Kairom, ahoj. Ahoj. Sakra, počkej. Ne, Nemohli to náhodou okej. ukončovať? No práve. Ja, že na to dojdeš, ale nedošiel si, dobre.
Si hlúpučky Santou kozlíček. OK, ahoj a zdravím vás a vidíme sa v ďalšom videu. Čau. Čus. Vole, že na to dojdeš. No tak toto čo bolo.